Komáre, muchy, ovady, včely. To všetko môžeme nazvať jedným slovom hmyz. Prečo je hmyz pre nás ľudí užitočný a ako ho môžeme dostať trošku bližšie k našim životom, aj keď možno o takom komárovi radšej ani nie? To budú otázky, ktoré budú smerovať na môjho dnešného hostia. Doktora Mareka Semelbavera, zoologa zo Slovenskej akadémie vied. Vítajte. Dobrý deň. Sledujete 24 podcast o počasí a klíme a aj za vás sa možno budem pýtať ja, Miriam Jarošová. Ešte raz, vítajte. Pán doktor, prečo ste sa začali venovať rovno hmyzu? No, to vzniklo do istej miery náhodne, že ešte kedysi, keď som teda študoval na vysokej škole, tak som si vyberal, že čo by som tak mohol, no a padla moje, teda ja som sa bol odhodlaný venovať sa nejakým ekologickým súvislostiam, no a jedna z možností bola venovať sa teda, hmyz versus rastlinky, tak som sa Aha. na to dal a neskôr som teda pokračoval na doktoránskom štúdiu v tomto smere. Veľa sa hovorí o tom, že hmyzu v našej prírode ako si ubúda, že ho, je, že ho je menej. Mnohé vedecké publikácie o tom hovoria a dáva sa to trošku až tak alarmisticky. Váš pohľad, ako aj praktika, na toto všetko je aký? No zatiaľ, teda sú dva zdroje informácií, z ktorých ja vychádzam, jedna, jedna časť sú samozrejme tie vedecké publikácie, s ktorými, ktoré teda prinášajú takéto údaje, že, že vyzerá to, že toho mi skutočne ubúda. Problémom týchto vedeckých článkov je väčšinou to, že, že sú vlastne geograficky veľmi silne... No, Akože, naviazané len na naviazané. jednu oblasť, hej. Večno pochádzajú z tých najvi, najvyspelejších a naj, naj, najviac rozvinutých krajín, ako je teda západná Európa, že Nemecko, Veľká Británia, prípadne Spojené štáty alebo Japonsko. To znamená, že, že ťažko povedať, že či to platí globálne, či to platí aj pre Južnú Ameriku alebo Juhovýchodnú Áziu a podobne, mm -hmm. takže to nevieme úplne povedať ale pri najmenšom údaje z Európy sú relatívne do veľkej miery teda relevantné pre nás. No a druhý, druhý zdroj, z ktorého ja vychádzam, aspoň osobne, sú moji starší kolegovia, ktorí ten hmyz zbierajú už 30 rokov a hovoria, že, že toho hmyzu bolo v minulosti o mnoho viacej. Mhm. Takže minimálne takto anekdoticky je to doložené. Kolega má teraz dokonca doktoranda, ktorý... Chce toto akoby doložiť aj empiricky, že opakujú zbery po 30 ano. rokoch na, na nejakých lokalitách. Na tých zvedalý, istých lokalitách. Na tých istých lokalitách. Som si teda ako to dopadne. Budem informovať. <laughs> A keď sa teda my uh, berieme ako súčasť západnej Európy, týka sa ubúdanie hmyzu aj Slovenska? No, určite sa týka, ale povedal by som, že v porovnaní so západnou Európou s istým časovým odstupom. Ano. A tiež treba vnímať, že, že nie všetky časti Slovenska sú na tom rovnako. Určite tie oblasti, ktoré majú napríklad úrodnú pôdu a kde je teda, sa oplatí intenzívne hospodári, tak tá, tie oblasti sú na tom určite horšie. Oproti ako napríklad nejúme, tie lúky alebo pasienky a takéto, hej? No nie, nemyslím práve tú intenzívnu kultúrnu krajinu uh -huh. polnohospodárskú tak tam je to asi najhoršie z tohto hľadiska, hľadiska diverzity početnosti hmyzu. No a potom máme oblasti, kde teda sú zachovalejšie, väčšinou obyčajne sa jedná viac o horské prostredie, akože podpolanie, povedzme, Biele Karpaty, Východné Slovensko a tak ďalej, kde je to tak všeobecne lepšie. Ale sú to oblasti, kde není až taká dobrá pôda na, na, to, aby sa tam oplatilo pestovať repku a kukuricu v obrovských výmerách. Áno, repka je. Takže, Halo. Takže z, z tohto dôvodu sa tam tá biodiversita drží lepšie, pravdepodobne, aj keď aj tam verme, dochádza k nejakým zmenám, ubytkom snáď, ale nemáme to doložené prakticky. No ja som prešla hneď in z res, ale, ale e, taká tá sama prvá otázka, ktorá človeku môže napadnúť, je, že na čo nám ten hmyz vlastne je? No, tak hmyz plní v prírode aj pre ľudskú spoločnosť viacero, viacero veci. Tak prvá, ktorá každého napadne, je opelovanie to je, by som povedal, také veľmi zjavné, že hmyz, hlavne včielky, ale aj mnohé ďalšie skupiny hmyzu sa podielajú na opelovaní, vrátane teda našich plodín, od ktorých sme v nejakej miere závislí, potravne alebo, alebo inak. O, ale teda hmyz okrem toho plnia aj iné funkcie. Jedna z najviac zanedbávaných je dekompozícia, to znamená rozkladanie o, alebo mŕtvého organického uh -huh. materiálu, tak vieme, že príroda každý rok vytvorí obrovské množstvo hej, lístia, trávy a tak ďalej. To sa musí znova rozložiť, pretože pokiaľ by k tomuto procesu nedochádzalo, a tak by vlastne ten život rýchlo skončil, pretože by sa vlastne minulo všetko oxid uhličitý z atmosféry uh -huh. a, uh -huh. a tak ďalej. Takže dekompozícia je veľmi dôležitá vec z tohto pohľadu a hm, hmyz sa podiela na tom celom, urýchluje celý ten proces. No a ešte jedna vec je, o, ktorú, ktorú hmyz robí a nie úplne nám je to zjavné, je biologická kontrola. Tam je to vlastne rozdelené, že máme akoby hmyz, ktorý nám škodí, to je väčšinou fitofágne skupiny, ako teda rastlinožravé, ako napríklad vožky alebo husenice, ano. a potom máme nejakých predátorov toho hmyzu. Obyčajne si spomenieme, že vtáky žerú ano. hmyz, to je určite pravda, ale okrem toho existuje množstvo druhých hmyzu, ktoré sú predátory alebo parazity toho, toho to, zlého v zlého, takže vlastne nejakým spôsobom kontrolujú populácie hmyzu, ktorý je pre nás neželaný. Je, takže minimálne tieto tri veci. Je toho určite viacej? také praktické veci ako napríklad výroba hodvábu alebo nejakých ano, látok, ano, žež, myslím, že nejaké farby vás sa vyrábajú z mizu a priatka rušovať. Aj, že, si aj do, do voňavkového priemyslu. Určite je takýchto vecí viac a teraz napríklad vyšlo, do popredia sa dostalo, že hmyz že bude súčasťou našej potravy vo, vo väčšej miere ako doteraz. To si neviem celkom dobre predstaviť. Ale nevadí, nevadí. Oh, príliš sa tým osobne ja teda nezaoberám, ale môže to byť akože dobrá alternatíva k priemyselne vyrabenému mesu napríklad alebo mm -hmm. doplniť juličný bielkoviny. No, no? O včelách sa toho vie, vie veľa, ako o opelovačoch, ale sú aj nejaké iné opelovače? Lebo viete, čo sa hovorí, že keď zahynie posledná včela, áno, to tak obiehalo, tak, tak ano. prosím vás, dajte to na pravú mieru, že poviete áno, alebo áno, ale. No, tak najskôr si treba povedať, že, že väčšinou ľudia majú na mysli medonosnú ako opelovača. No. Čo je treba povedať, že je to teda jeden druh, ale ja zopú hovorím hneď v zápetí, že na svete žije 20 tisíc druhov včiel. 20 tisíc druhov? Áno, akože hmyz je vo všeobecnosti veľmi druhov početná skupina, mm -hmm. takže nie je to vôbec málo, takže ak jeden druh vyhnie, tak v zásade ich stále by 20 tisíc. Jej úlohu zoberie niekto iný. Do istej miery by určite nahradili ostatné druhy včiel ale teda okrem včiel opelujú aj iné skupiny hmyzu, ako som už spomínal, menovite sú to napríklad mnohé muchy, napríklad pestrice, tie sú také vyslovene špecializované opeľovače. Pestrice to sú také leskle? E, skôr také farebné. farebné. No tak trošku to háže odtienky, hej. Môžu, môžu byť troška ako metalické sa ale, neví, tak, že tak, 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 môžu no, byť niektoré metalické, väčšinou sú farebné, častokrát farebne napodobňujú alebo pripomínajú osy, alebo aj včielky, alebo uh -huh. dokonca čmeliaky, A, ale iné skupiny, dokonca také obyčajné muchy ako mesiarky alebo bzučivky opelujú niektoré druhý kvetov. Takže, takže aj tie opelujú. A opelujú aj motile a dokonca aj chrobáky. A môžem povedať aj príklad na každú vec. To no, je výborné. Napríklad nechválne známa palma olejová je opelovaná chrobákmi. Napríklad. Áno. Potom ó, ó, napríklad kakaovník. To je môj obľúbený príklad, lebo tak čokoláda. Všetci áno, jedli všetci čokoládu. Neví, že čo je čokoláda, v živote no. tak ó, dominantným opelovačom sú také drobučké dvojkrydlovce príbuzné komárom. Takže žiadna včela. Nie, nie, nie. akože nie, ten typ, kvetu, ktorý má kakaovník je vlastne ani akože neprodukuje ani žiadne nektár a žiadne včely ho ani nenaštevujú. Vyslovene je to vec. Mm. Takže domoch. tam v tých oblastiach, kde sa kakaovník pestuje, by povedali, že keď vyhnú tieto malé, tak potom skončí ich svet. Hej. No, nie, že by som. Nepovedal by som, že skončí, tak toto nefunguje v praxi. Skôr je no, samozrejme dá sa doopelovať ručne. Je len to, čo vlastne predtým robila príroda, tak musí robiť potom. Áno, toto to, to, to som videla, nejaký dokumentárny film z, uh -huh. z nejakej časti Číny, kde uh, boli uh, ľudia na takých vysokých rebríkoch s takými štečekmi a opeľovali. Takže ano. aj tento kakaovník by takto museli opelovať. Myslím, že sa to do isté miery už deje, predovšetkým na priemyselných, tak na, na... takých akože kakaovníkových plantách, s veľkou rozlohou, pretože tradične sa, myslím, že kakaovníky pestovali v takých malých, malých poličkách, kde nejakí súkromníci to mali, uh -huh. alebo teda drobní drobní hospodári a vlastne tým, že to bolo v prálase tak to stále akoby doli tam tam stále to tam prišlo. tam tie opelovače. Uh -huh. No ale teda ďalší príklad o, na opelovanie včelami, ale včelom donosnou, tak vynikajúci príklad sú rajčiny. Žaričiny majú také zvesené kvietky a tie pelnice sú vlastne rúrkovité. Mm -hmm. To znamená, že aby sa pel z tej pelnice dostal von, tak musí, musí zatriasť tým Zasitá kvietkom. Vatriast, hej, no. A tomu sa volí, hovorí sa tomu, že, že pollination alebo sonikácia. Ten čmeliačik vlastne za, sa zahrzí do toho kvetu a zabzučí trošičku. Aha, vlastne takže a, to rozochveje. A tie vibrácie vlastne spôsobia, že ten pel sa u, uvoľňuje von z, z toho kvietku. No, jak takže to má veľmi zahvedené? podobne to majú napríklad aj čučurietky, to tiež mm -hmm. mám veľmi radi, že dajú sa pomerne lacno kúpiť. No a toto robia pre nás na čmeliaky napríklad že kvôli tomu, že aj včela medonosná túto fintu neovláda, že nevie, nevie, teda vrčať tými hrubými svalmi, <laughs> takže vlastne sme závisli v tomto smere od iných druhov včiel, ako je včela medonosná. Takže no, človeku to aj dáva dobrý zmysel, že keď sa pozrie na, na kvety voľne, hoci kde, aj, v mieste svojho bydliska, tak vidí, že je tam nejaká variabilita. Uh -huh. A je, je teda, tak by som povedal, zjavné, že že tie kvety sa snažia prilákať rôzne druhy opelovačov a rôzne skupiny sú teda efektívne pri opelovaní daných hej, druhov. Iných druhov. Tak. Na území Slovenska sa dá povedať, že čo je takým prioritným opelovačom? Alebo no, kto? Neviem, či to nazvať čo kto. Tak, no. taktože, pokiaľ by sme si ich mali podľa skupín, tak najdôležitejšie sú určite včely ako ano. skupina. No a hneď za nimi sú pravdepodobne pestrice. Uh -huh. To sú u nás dominantné skupiny opeľovačov, pokiaľ hovoríme, hovoríme o plodinách. Hej, a z väčšej časti aj pre voľne rastúce rastlinky. No a keby sme to chceli zoradiť, ja sa toho chytím teraz, že, Alo. zoradiť tie opelovače podľa významu, podľa druhou. Hej, tak, Alo. pokiaľ by sme aj povedali, že včela medonosná je na prvom mieste, tak môže to byť zavádzajúce, pretože ľudia si hneď predstavia, že to znamená, že, že väčšinu, opelo, väčšinu opelovania má na starosti ona, Alo. tá medonosná. No lenže podľa mňa dobrý príklad je, že zoradíme písmenka v ABCD podľa hej, dôležitosti a zistíme, yes. že najdôležitejšie písmenko A. Hej, no. A čo s tým A písmenkom spravíte? Viete? No, nič, no. Žiadnu, žiadnu vetu nepostá, ani slovo no, Áno, tak to by som tak povedal, že prirovná, že tá včela je ako to písmenko A, hej, že, že, je také ako najdôležitejšia hej, zo všetkých opelovačov, Hej, vďaka tomu, že je najpočetnejšia, čo, čo súvisí s tým, že ju chováme, alebo je to Aho. domáce zvieratko naše, ale, ale to neznamená, že ona sama dokáže nahradiť ostatné písmenká v tej ABC. Takže potrebujeme tú diverzitu mať. Uh -huh. uh, keď ste hovorili, že ona je teda nejakým spôsobom až nejaké hospodárske zviera, hej, tak teraz tá, tá druhá strana nie je jej už až príliš. No to je vec, ktorá teraz viacej sa ukazuje, alebo teda viacej vedcov tomu venuje pozornosť. Snažia sa upozorniť na to, že keď je niekde príliš veľa včel medonosných, tak môžu vytlačať ostatné voľne žijúce druhých včiel. Preto všetkým tie, ktoré majú podobné potravné nároky ako tá včela medonosná. Týka sa to napríklad čmeliakov alebo väčších druhov včiel. A, lebo musíme si uvedomiť, že tá včela medonosná, ona jeden ten úl, hej, on má 10 tisíce jedincov mm -hmm. dohromady a má obrovskú spotrebu nektaru aj pelu. Ano. A okrem toho je bežnou praxou, že včelári, nám je komerčný, majú teda bežne na jednom mieste aj desiatky včelstiev. Uh -huh. aj 30, teda desiatky tých úľov. Desiatky hej. úľov. To znamená, že teda tá koncentrácia včela na jednom mieste môže byť obrovská a je težká si dokonca predstaviť, že by to nemalo nejakých vplyv na, no, na voľnožujúceho poláče. je Je to už aj empiricky doložené, viacero štúdií sa tomuto venovalo. Jo že to môže byť až zaťažujúce pre tú prírodu. Môže to byť zaťažujúce aj pre prírodu, aj pre voľne žijúce veľa. Pozitívne na tom je to, že pokiaľ sa to zmení, že teda ubudne tých čelstených, tak znova sa to vráti do toho pôvodného stavu. stavu. Že nie je mhm. to akoby trvalý stav, ale zároveň si musíme byť vedomí toho, že aký je trend. A trend je taký, že v čelste pribúda. Globálne napríklad a na Slovensku v súčasnosti takisto. Mm -hmm. Dobre, tak to už máme vybavenú včelu. Mm -hmm. uh, tento podcast je o počasia a klíme a o dôsledkoch zmeny klímy na také tie veci, ktoré si možno, že bežne ani neuvedomujeme. Hej? Uh, vy ste sa vo svojej praxi, potom ako chodíte po lúkach a pozeráte sa, že čo vám kde bzučí, stretli už aj s niečím, čo tu kedysi nebývalo? Kedysi, myslím, nejakých 20-25 rokov. No, tak áno, takéto niečo sa deje tým, že ja som tak dlho v tej praxi. <laughs> tak uh, vychádzam z toho, čo mi teda sprostedkujú yes. moji kolegovia a pekný príklad na to je napríklad čmel balkánsky. Je to pekný napadný druh čmeliaka, ktorý sa spozná podľa toho, že má len dva žlté prúšky uh -huh. na čiernom podklade a je to druh, ktorý pred tými 20 -tými a viac rokmi žil teda na Balkáne, anu. na najvíš, tak po Južné Maďarsko. Uh -huh. No a medzičasom časom sa dostal vlastne na Slovensku, teraz je v Bratislave vyslovene bežný. Ja teda bežne vidím, je to jeden z najpočetnejších čmeliakov u nás. Aj teda aj na Zahorí, už dokonca aj v Českej republike zaznamenaný medzičasom. A nie je samozrejme jediný, takýchto príkladov je viacej, ale tento je taký pekný, alebo čmeliaky sú skupina. to no, taký fotogenický, znamený, je fotogenický asi, hej, a... že si to ľudia všimnú. Tak, a že čmeliaky sú zároveň tak primerane akože skúmaná skupina, takže môžeme povedať, presvedčilo, že, že nestalo sa, že, že bol tu aj pred tými 20 rokmi, ale unikol pozornosti, ale naozaj to kvôli tomu, že, že minulosti tu nebol a postupne sa rozšíril až na naše územie. A nemôže tento privandrovalec, alebo ako ho nazvať, spôsobiť problémy v tom našom systéme hmyzu? No myslím si, že nie, jednak preto, lebo tak ďalší druh čmeliaka, hej, spomedzi asi 30-tých, 6 -tich, ktoré má v Slovensku, máme tak asi veľa, veľa vody nenamúti, ako sa povie, ale no hlavne je to druh, ktorý pochádza, akože prirodzene rozšírený v takom mediteránnom prostredí, mediteránej klíme, no a on má kvôli tomu skrátený životný cyklus, to znamená, že on vlastne končí ten cyklus veľmi skoro, už niekedy v júni, snáď, ak si dobre pamätám. To znamená, že niekedy v tých letných mesiacoch, v našich letných mesiacoch, niekedy v polke augusta by sme sa s ním už... Už nie. Už sme sa s ním nestretli, na rozdiel od tých našich čmeliakov, ktoré ten cyklus majú vlastne už počas celej vegetačnej sezóny prakticky. To znamená, že pokiaľ by sme uvažovali o nejakej možnej konkurencii, tak asi není veľmi silná. Pretože on má ten cyklus vlastne sa prekrýva iba... Kratšie žije. Žije kratšie, takže sa prekrýva iba menšiu časť vegetačnej sezóny s našimi domácimi druhmi. Ale okrem toho vlastne aj všetky tie naše domáce si takto prišli na naše územie, že kedy si tu neboli a teraz tu sú. Teraz takže tu sú, no. nemá veľmi zmysel v tomto smere rozlišovať medzi Šmelomálkalským a tými našimi, že by nejakým spôsobom mohol škodiť to snadne. Uh -huh. uh, takže tento neškodí a môžu prísť aj nejaké také druhy, ktoré môžu byť, ak nie teda pre tú hmyziu populáciu škodlivé, ale treba pre nás, uh, pre človeka, že uh, by mohli priniesť, ja neviem, nejaké choroby alebo... Niečo niečo také... Viete, strach, strach funguje. Áno, ja, samozrejme. No určite môže. Minimálne sa hovorí v tejto súvislosti o komároch, že v južných častiach Európy alebo teda viac, možno až v Afrike prenášajú nejaké choroby, ktoré u nás nie sú, ale teda v súvislosti s oteplením sa nám môžu rozšíriť. To určite hej, ale do týchto vecí sa aj až tak veľmi nevidím. Mm. Ja, mňa zaujíma taká pekná príroda, že taká čo príliš Netrčí, ne, neinterferuje a. s ľudskými obavami a tak. Takže tak, ale ešte by som upozornil na jednu vec a to sú vlastne invázie biologické, ktoré ano. spostredkova človek, hej napríklad nejaký čmel, či nie, pardon, niečmel, ale sršeň azijský, ktorý sa... tak o tom sa tiež veľa Európe. hovorí ako o nebezpečnom ano. druhu. Potenciálne, hej. Kvôli tomu, že jednak teda môže utočiť na včelstvo, jednak má tie jeho rodiny, alebo nižšie v rodinách, Mali podobne ako tady, včelky, aj. tak majú obrovský počet jedincov a teoreticky môže byť hrozbou aj pre tú diverzitu miestnu, našu európsku, lebo on je zase predátor hmyzu, okrem včelov je všetko Aha. možné. Takže kto vie, ako to dopadne. Takže t tento e, sršeň, ten sa k nám dostal globalizáciou obchodu, alebo... Anož, ten ale... asi teda nepreletel už od nekej nie, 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 on pochádza prirodzene rozšírený v jeho východnej Azii a sa uvádza, že, že pravdepodobne prišiel zo zásielkou mosejových misiek z Číny, alebo tak nejako. A že dokonca, že to bola asi iba jedna alebo samičky, že iba toto stačilo na to, a aby sa... Toto stačilo, prešiel. aby už sa vyvinuli rodiny a ano, už je z toho problém. A Hej. už sa vlastne u nás uchytila a je to s ním úplne v poriadku. No, ešte by som upozornil na jednu vec, takú zaujímavú z biologického hľadiska, že, že v Európe žijú prirodzene iba dva druhy sršňov, ale v tej Ázii tam ich je asi 12, alebo tak nejak. 12 druhov. Ne? 12 druhov, dohromady uh -huh. je to akože, tam je akože hotspot globálny sršňov. No a kvôli tomu, že, že u nás je tak akože bez sršňovo, v podstate, ano. tak on akoby nemá konkurenciu a dokáže Aha, sa Aha, on, rozšírať. on tu má svojím spôsobom. No, spôsobom, áno. Je, samozrejme aj klimaticky limitovaný, že som videl nejaký model, kde sa snažili predikovať, ako bude rozšírený. A on má najvhodnejšie podmienky v rámci Európy práve vlastne v západnej Európe ano. a potom vlastne po vzdĺž pobrežia Stredozemného mora. Asi potrebuje trošku viacej vlhkosti. tým, vlhkosťa, že je z tej no. tropickej Ázie, tak... Trošku inak teplotu a inak vlhkosť, Na Slovensku nebude mať úplne ideálne podmienky. Môže sa tu vyskytovať, ale asi vlastne byť taký početný ako vo Francúzsku alebo, alebo inde. Tento by mohol byť nejak potenciálne nebezpečný, okrem prírody aj... Či ťažko snáď povedať, hej? ťažko povedať. Hej. Neviem si to úplne predstaviť. Ne nezaoberal som sa tým tak dopodrobne. Mm -hmm. No, toto ste celkom akože... Nechcem povedať, že vyplašili, ale to je zaujímavá mm -hmm. informácia. Ano. Nás v takomto teplom pol roku viac hnevajú komáre. Áno. Komár. Ako by ste povedali... Alebo čo by ste povedali, že čo by mala spoločnosť robiť, aby teda tie komare neboli taký e, veľký problém? Len prosím vás, nepovedzte, že aby menej pršalo. Hej. <rý> no, no, tak ja neviem, čo by som povedal. To je možno viac otázka pre sociológov, psychológov. Tak jedna vec je ľuďom vysvetliť, napríklad tu v Bratislave, že keď už žijeme v blízkosti veľkých nižinných riek, ktoré sa raz za čas, alebo mali by sa pravidelne vylievať, ano. tak je nevýhodné, že tu budú aj komáre. No. To ano. treba do istej je ruka v ruke. To treba prijať do istej miery. Druhá vec je, že môžeme robiť samozrejme nejaké opatrenia, keď je situácia, alebo teda preventívne, teraz napríklad myslím, Bratislava začala s tým, že pôvodne sa teda keď bola kalamita, tak sa to práškovalo z cypermetrinom no. čo teda bolo najhoršie možné riešenie z toho hľadiska, že to zabíja úplne všetko, ciprometrín neselektívny zabije všetko na čo. Zabije všetko. Hej, takže mis, on nevie, že len letkne. komár, on hoci čo. Všetko. A alternatíva k tomu je používanie betetoxínu. Je to biologický prípravok, ktorý pôsobí selektívne iba na larvy komárov. Kritické je to, že sa musí správne aplikovať v čase, keď sú tie larvičky teda vyvinuté v tých mlákach. V určitej, v určitej fáze iba o te... o, Tak hlavne, aby sa to stihlo, pretože ten vývoj je veľmi krátky. Keď je teplo hej. za dva týždne, je ako, že, hotovo. No ako akože najväčší problém je to stihnúť. Uh -huh. Vlastne zmapovať si tie lokality, že kde sú, lebo však není ich málo, že tak alo, túto Morava, to Morava, keď alo, je vyriata toho veľa. A hlavne to treba stihnúť, aplikovať ten prípravok, oni sú za dve hodiny sú mŕtve. Odvtedy, od aplikácie. Uh -huh. Len teda stihnúť ten čas, kedy, kedy na to treba, to... treba to stihnúť, lebo už keď vyletie von, tak to už je neskoro. Hmyz, uh -huh. uh, mňa teda sa musím priznať, že ma svojím spôsobom fascinuje, že ako sa z niečoho takého, čo je veľmi nevzhľadné, dokáže vyvinúť až do takého nejakého pekného, ako je motýl, trebárs. Hej? A čo by, inak sa opýtam, čo dokáže hmyz dať človeku? Čím sa my môžeme inšpirovať nejak? Aj trebárs takým tým komárom, alebo muchou, mm. ktorá okolo nás lieta. Rozmýšľam. Ja no, by som povedal, že no, jeden rozmer je no, taký estetický, snáď ako sú tie motýle napríklad, že môžu predstavovať aj inšpiráciu pre umelcov alebo pre fotografov. <kým> sú to krásne zvieratka. No a potom už neviem, čo by som ešte k tomu povedal. To je zhruba všetko. A ako nám Inšpir... taký hmyz dokáže pomôcť? No, pomôcť nám môže v mnohých veciach. No jedna... Jedna taká opäť menej známa je napríklad vo fonéznej entomológii. Vieme, že keď sa niekde stane nejaký zločin... To sú takí tí, čo chodia a podľa áno, tých... Áno, zbierajú, odoberajú holtom... vlastne zmrtvolu ľudských alebo iných akože vzorkých mizu a podľa toho, že čo tam nájdu, tak môžu napríklad stanoviť čas úmrtia alebo pomôcť ho spresniť nejakým spôsobom má aj ďalšie okolnosti v prípade, že sa to dá. Nevýhodou trošku je to, že sa to dá iba počas vegetačnej sezóny, keď lieta ten hmyz. Aha, už takže v zime, sa to... v zime, keď mrzne, už je to slabšie. Uh -huh. Vtedy nelietajú muchy. No ale... dobré, ani žiaden iný hmyz sa v zime nevyskytuje. <laughs> no tak v týchto zimách už sa môžu vyskytovať aj iné druhy, ale myslím, že vtedy je to skôr slabšie. Ano. Je, je potrebné, aby bola nejaká teplota, neviem presne, aké sú tie uh -huh. limity. Ale toto je jedna z tých vecí, ktorá môže niekedy až usvedčiť toho, toho pachateľa. Toho potenciálneho pachateľa. Prvotne som teda chcela vedieť od vás, že či naozaj toho hmyzu ubúda alebo neubúda. Na to ste mi povedali, že sú lokality, kde to môže byť vypuklejšie ako tie iné lokality. A čo teda robiť na tých lokalitách, kde to ubúdanie hmyzu je naozaj že markantné. Čo robiť? treba aj v tej polnohospodárskej krajine, aby sme si tento hmyz udržali. Lebo už ste presvedčili, že naozaj ten hmyz treba, že to je užitočná súčasť prírody. Tak čo robiť v tej polnohospodárskej krajine, aby sme ten hmyz si udržali? No, to je, myslím, už celku dobre známe, že aspoň rámcovo, že čo je treba robiť, dokonca sa podarilo schváliť novú polnohospodárskú politiku. Máme ekoschémy, do ktorých polnohospodári môžu vstúpiť, pokiaľ chcú, pokiaľ uznajú za vodné, že že, že si na to trúfnú, lebo musia splniť nejaké podmienky, nie je to úplne jednoduché, aby si tu naštudovali všetko. No a tie nové ekoschémy spočívajú v tom, že v závislosti od toho, kde presne sa nachádzajú, tak majú splniť nejaké kritéria, tu sú napríklad rozčlenenie tých lámov. Teda akože, aby tie veľké no, lány sa stali inšili, takými menšími. Že mali by byť najviac... 50 hektárov, pokiaľ ste mimo chránené územie, aké ste v rámci chránené územia, tak najviac ešte, 20 hektárov. No hm. a potom mali by ste mať nejaké percento ornej pôdy, by malo byť premenené na tzv. neproduktívne prvky, to sú rôzne typy, napríklad biopásy, úhory a podobne. Ano. Hej, čím vytvoríme priestor pre život aspoň bežných druhov mizu a umožníme im teda existenciu aj prechádza tou krajinou, pretože mno, veľká časť mizov migruje. Hej, takže by sme im zjednodušili život týmto spôsobom. A myslíte si, že toto má reálnu šancu fakt pomôcť tej krajine? No určite. Myslím Lebo, si, že áno. Neviem, či ste. No. Uh, určite ste išli. A no. vidíte tam tú, tú žltú jednotvárnu plochu, keď kvitne, kvitne repka. Uh -huh. Myslíte si, že tá pôda, ktorá je vyčerpaná touto repkou, dokáže potom v úvodzovkách vyprodukovať nejaký takýto, alebo udržať nejaký takýto živočích? Tý, ako... to, určite, ja s tomto nevidím žiadny problém, že, že stav tej pôdy, dokonca by som povedal, že tým, že tá orná pôda je väčšinou dosť hnojená dusíkatými no. hnojivami, tak skôr je problém to, že tam bude príliš mnoho dusíka a kvitnúce rastliny oni majú radšej, keď tam toho dusíka není toľko veľa. Keď je tam menej, hej? Keď je tam menej, je také takže, no. takže, no. takže, nie, že skôr je o to, že pokiaľ tam veľa dusíka, tak vlastne sa podporí rast ktoré potom udusia tie bylinky. Takže uh -huh. skôr je toto problém z môjho pohľadu a ja si myslím, že určite áno. Samozrejme je dôležité situáciu monitorovať, sledovať nejakým spôsobom, čo naráža trošku na nedostatok ľudí alebo kapacít, že kto by to vlastne mal robiť a kto by robiť, to, to stíhol, aby to bolo nejakým spôsobom reprezentatívne uh -huh. alebo, alebo niečo podobné. Takže myslím si, že áno, ale zároveň treba sledovať situáciu, že či sa to tak naozaj deje. Ja z vlastnej skúsenosti môžem povedať, že, že minimálne jednu takúto lokalitu som sledoval niekoľko rokov a bolo pekne vidno, že tam postupne narasta početnosť motílov napríklad uh -huh. aj včielok. Uh, veľa sa hovorí o tom, alebo veľa teda mojich známych, čo majú menšie deti, tak kúpujú také tie, tie hmyzie hotely, alebo robia také tie uh -huh. hmyzie hotely. Myslíte si, že to má nejakú nejakú skutočnú šancu pomôcť, Treba ja neviem, v záhrade alebo nejakému hm. takému terasku, viete, nemá každý hektárové záhrady, ale nejaká taká tá teraska, že aby som tam uh, prilákala nejaké hm. iné typy hmyzu. No ja si myslím, že je to dobrá vec, ale treba si to rozdeliť trošku, že, z takého hľadiska presne. V prvom rade ľuďom to môže priblížiť ten mizí hotel, tie voľne žijúce druhy včiel. uh mm -hmm. ja že tam akože, osídlia sa v tom, ja máme mám nejakých mizí hotel. Môžem povedať, že sa z toho veľmi teším, keď mi tam tie včielky prídu. Že je to veľmi také zaujímavé. Že z tohto hľadiska je to super aj pre, pre ľudí. Mm -hmm. Jednak teda, že môžu teda pozorovať tie včielky, zároveň nie sú agresívne, na, úto, na ľudí vôbec neútočia, takže není problém mať ich hoci kde na balkóne. Je, je, to, taká ekologická výchova v praxi. Vlastne. Áno, áno, je to vlastne výchova v praxi, vlastne ukáže tým ľuďom, že čo tie včelky vlastne robia a teda ako žijú, vlastne, že nežijú tak ako tá, v tých obrovských včelstvách, ano, tie no, včelky sú, jednak. ja hovorím, že slobodné matky, že oni sa vlastne sami starajú o včel, od svoje potomstvo, vlastne naznačujú im potravu, A pekne vlastne oddelujú tie komórky za teda A toto tým všetko sa dá v tom zlými. Uh, hmyzom hoteli vidieť? On záleží, ako je spravený, no. sú Aha. také, že, že, také otváracie tie hmyzie hotely, to mm -hmm. už je troška sofistikovanejšia verzia, kde, kde to dá. Je vidno, ale je tiež štandardné, že navrtané polienko, tak tam, tam človek si musí domyslieť, ale tak dajú sa so nájsť fotky na internete, že ako to vyzerá vnitri. Uh -huh. Takže podľa vás má toto e, praktický význam? No, prakticky to môže mať význam tam, kde je náhodou nejaký nedostatok opelovačov. Myslím si, že na podporu úrody v nejakej zahradke, alebo tak je to určite v poriadku. A rovnako si myslím, a teraz sa to viac zostáva do popredia, že takýmto spôsobom môžu podporiť úrodu aj napríklad o a ovocia, ak hey, uh -huh. tu má nejaký jablonový sad alebo nejaký hey, sad ovocných drevin, tak je určite vhodné, aby tam podporoval voľne žijúce včielky, napríklad aj takýmto spôsobom. Hneď by som pridal, že okrem druhov, ktoré hniezdia v hmyzích hoteloch, tak väčšina našich čiel hniezdi v skutočnosti v zemi vlastne väčšinou majú radi pôdu, ktorá je teda buď zbavená vegetácii, alebo aspoň je tam teda taká riedka vegetácia a oni si tam kopú dierky. Tá kopu to Myslíte teda, že keď sme včeli, pardon za taký expresívny výraz, uväznili do nejakých tých včelstiev, že im vlastne robíme zle? Nie, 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 takto. Včela medonosná je druh, ktorý je prirodzene sociálny, že ano. žije v takých obrovských rodinách. On je takto v poriadku. Prirodzene by žila vlastne v takých tých rodinách Nejaký... len v, v dutinách. Hej, nejakom uh -huh. strome alebo v skalách alebo tak a väčšina našich čiloch sú tie samotárky, to sú tie slobodné matky. Je vlastne tá včielka medonosná, to je, tam je kráľovná, okolo nej je teda... Okolo nej sa zgrupuje všetko. To sú jej céry, ano. všetko. Všetko sú cery, ktoré sa vlastne starajú a robia všetky tie ostatné veci. Samotárky to musia robiť všetko sami. sami samočka. Sama samička sa musí starať o, o svoje potomstvo. A teda nezabúda na to, že žijú aj teda v tej pôde ano. väčšinou. A teda tam je vhodné im pripraviť takisto podmienky. Napríklad takže príliš časté kosenie napríklad vedie k tomu, že ten trávny a teda ten vegetačný kryt ako veľmi hustý, je uh -huh. zapojený a tam sa tým včelkám nie veľmi dobre darí. Hej. Uh -huh. Na rozdiel od toho je dobré, keď sa kosí menej, tak tráva má tendenciu vytvárať také trsy hej. a keď sa pokosí, tak medzi nimi je teda... Tak akože tam miesta kôdá. tam zostanú. Tam také hej. miestočka, uh -huh. kde ste včelky môžu potom urobiť nieznú komórku. A môžu tam, môžu tam zostať, hej? Môžu tam, a potom tam budú už žiť už navždy. Aj toto tiež podporuje takúto prirodzené opeľovanie vo, veľk, vo veľkej ploche. Presne Hej. tak. Čítal som dokonca článok, kde sledovali, že aká je diverzita včiel v komerčných sadoch jabloňových. Je napríklad naprieč... Komerčné, to myslíte také, že, kde to je veľkopestovateľstvo. Áno, veľkopestovateľstvo, kde vyslovene to, to sú tie jablka, ktoré si my kupujeme v obchodoch. Uh -huh. A akože nie je to úplne márne, že tam môžu byť v niektorých sadoch môžu byť desiatky druhov včiel voľne žijúcich. Čo je celkom slušné. To je, to je fajn. No, to človek no. by nepovedal, že tam ich toľko že bude. Tam toľko bude by hej. Sa človek skôr bál, že tam bude možno dve, tri alebo tak. Aj také sú, aj také sú, ale teda nie je to univerzálne. Uh -huh. uh, ešte asi jedna z posledných otázok. Uh, u nás, ten hmyz, ktorý, ktorým sa stretávame v, tom teplejšom, v tej teplejšej polovici roka, teda všetky tie komáre, muchy, ovady, všetko to, čo som spomenula, to je normálne prirodzená súčasť prírody, to tu bolo dlho a treba dúfať, že to tu aj dlho bude. Áno, Či... <laughs> bolo to tu určite dávno predtým, ako vôbec nejakí ľudia sa objavili na svete, nie že v ano. Európe alebo tak. Určite tu budú s nami, no a pre nás je trošku úloha, že ako to sklbiť, aby sme teda mali aj ten hmyz užitočný, aj ten menej užitočný, pretože nedá sa to úplne oddeliť, že nedá mm -hmm. sa mať krajinu, kde máme včielky, Hej, a tie užitočné veci, ktoré chceme a zároveň, aby tam neboli žiadne ovady ako máre, že to sa mm -hmm. proste nedá. Hej, treba na to myslieť, že, že nie je možné to oddeliť. Mm -hmm. A čo robíte vy, keď vám mucha pristane v nejakom nápoji? <laughs> Privítate ju alebo no, si poviete, že čo tu robíte? Záleží, že aký druh to je. <laughs> no. Väčšinou ju len tak odoženiem, ale keď je to nejaký zaujímavý, tak si ju zoberiem. <laughs> ako vzorku a skončí v mojej škatuli, mm -hmm. pokiaľ je to nejaký zaujímavý. Ešte napríklad ovady mám celkom rád, som zistil, že to je to veľmi zaujímavá skupina. Vďaka môjmu mladému kolegovi, ktorý sa vodom tiež venuje. A veľmi zaujímavá vec je napríklad to, že veci nedávno prišli s myšlienkou, že zebry sú prúhované kvôli tomu, že to funguje ako ochrana pred ovadmi. Mm -hmm. to je zároveň aj poučenie pre nás, že pokiaľ sa chce niekto akože vyhnúť, že niekde je veľa ovadov a chce akoby sa im vyhnúť, ano? tak mal by si dať pruhované tričko. A myslíte si, že to funguje? No, je to experimentálne, potvrdené empiricky, to sme merali, že sledovali, že koľko ovado útočí na jej maketu zebry s prúškami, Aha, s prúškami. a uh -huh. maketu zebry bez prúškov a vyšlo to dosť preukazne. A máte ešte nejaký iný typ, ako sa obliekať, aby zástrebar z niečo nepoštípalo. No, ešte, keď sa vrátim k tým ovadom, tak ovadov ešte pritahujú a čierne povrchy, takže lesklé čierne sa treba určite vyhnúť. Uh -huh a čierna vo všeobecnosti priťahuje krvcicevce potvory, takže aj čierna, na ako, čierna. čierna, ako čierna, alebo ako tmavá farba? Čierna, čierna, vysloveno čierna. Hm, takže takéto vaše tričko asi to nie je, je ideálne, áno, na, keď chcem priťahnuť komáre, záleží na osobných preferenciách. Dobre. Takže podľa vás hmyz nie je len uh, vašou profesionálnou záľubou, ale dokážete tam nájsť aj niečo, niečo iné. A tak by sme sa na to mali pozerať. Áno, nie? áno dá sa v tom nájsť aj praktické uplatnenie, že človek keď rozumie trošička tým zákonitostiam, tak nie je to len zaujímavé, ale môže to využiť aj pre svoje blaho. Tak. A pre blaho spoločnosti? Tak, nezako, no. <laughs> <laughs> Ďakujem vám za váš čas a za to, že ste dnes prišli. Aj v hmyze sa dajú nájsť zaujímavé veci, zaujímavé súvislosti. Ďakujeme, že ste nás sledovali.